Ahojte, čaute. Seruste, nazdarte. Nachádzame sa na Dolnom Dubovom, na našom obľúbenom jazere, kde sme prišli na 3 a viac menej 3,5 dňa si oddychnúť, zachytať si nejaké pekné ryby, čo sa nám šťastie aj podarilo. Aj keď tá aktivita je dosť ohraničená časom, ide to v nejakých časových intervaloch, takže máme kopec času na to, aby sme pre vás vymysleli nejaké nové veci, ktoré sme mali plánované, len na to absolútne nebol čas. Takže konečne sa nám to podarilo. Marek vám k tomu povie niečo viac. Rozhodli sme sa natočiť krátke videjko, ako nafotiť kapra. Podaril sa nám chytiť pekný kaprík po trošku trápení. Šánko sa s tým práve vrátil z prechádzky, má ho na vodítku, takže pôjde ho zobrať. Ja mu medzi tým pripravím pekne vaničku tak, ako by sa pripraviť mala. Jo. To znamená, že pekne ho vyoblievame, aby bola celá mokrá, lebo je teplúčko. A keď by ste tú rybu z tej chladnej vody položili na tú rozhorúčenú vaničku, asi by sa vám veľmi nepoďakovala. Presne tak. A ďalšia vec, ktorej tá voda pomôže, je to, že tá ryba nepôjde do suchej vaničky, ktorá by jej mohla poškodiť ten ochranný slis, ktorý ju v podstate chráni. Presne tak. Takže máme tu takého pekného jedného šupinatého priateľa. Tu máš. Dobre. Takže skúsim vám ukázať, ako pekne si tú rybu nafotiť. Tak. Či sa nám to podarí, to už je druhá vec. To už je ďalšia vec, ale budeme sa teda snažiť vám ukázať, ako to vyzerať má, ako to vyzerať nemá, aby teda to bolo čo najviac v pohode, aby ste mali vlastne z toho takú najlepšiu pamiatku na tej fotke, lebo predsa len nie s každou rybou sa ešte niekedy v živote vieme stretnúť. Takže kapríka máme vo vaničke. Ideálne si ho predtým, ako budete fotiť, obliať. A namočiť si ruky hlavne. Hlavne si namočiť ruky, nikdy kapra netreba chytať suchými rukami. A keď vám bude vystrájať takto ako tento junák, tak ideálne je ho skľudniť tým, že mu dáte vlastne ruku cez oko. Prekryjete mu oči. Tak, on sa trošku ukludní a môžete pokračovať. Tak, takže správne by sa kapor mal chytať tak. Uvidíme, či bude tento náš spolupracovať, alebo to bude trvať trošku dlhšie. Ale je to bežné, akože skoro každý kapor robí takéto premety. Takže ideálne je nechať si prsty čo najviac dole, schované pod rybou. Tu za prstnou plutou má takú jamku, čiže tam jedným prstom sa krásne dá tá ryba udržať úplne v pohode. Treba si dať pozor na prsty, aby sa mu nedostali do žiabier. To vie rybu úplne že v pohode zabiť. Takže veľký na to pozor. Hej, nedávať tú rybu jednoducho nejakým spôsobom pred seba, za seba a tak ďalej. Takto je to úplne... Je to zbytočné. Tá Ide ryba... o to, že si chcete spraviť pamiatku na tú rybu, na ten zážitok a nie o to, aby ste sa predvádzali pred niekým, koho ani nepoznáte. O to ide. Takže v podstate my v našej skúsenosti ryby fotíme nejakým takýmto spôsobom. Treba si spraviť fotku z vrchu, z boku, zo spodu, z vrchu, to je úplne jedno, akokoľvek, ale nejak extra, akože nenaťahovať ruky 2,5 metra pred seba, nemá to význam, každý to vidí, že je to proste zlé. Tak. Takže nejak tak, aby tá ryba vyzerala prirodzene, úplne pekne. Hej, takže... Nebojte sa dať emóciu von, keď sa vám ryba páči, treba sa pekne usmiať. Presne tak. Teraz si ukážeme jeden spôsob, ako sa to robiť nemá a volá sa na Daniela. Skúsime, či sa nám to vôbec podarí, lebo je to dosť neprirodzený systém pre nás. Veľmi veľké a široké prsty. Špecifické prsty, ale toto je aj dosť veľká ryba na to. Roztiahni ho. Akože fakt, že úplne, že takto, hej, proste celé zle. Vidno tam všetky 4 prsty, toto je dosť veľká ryba na to, ale pri tých menších rybách to krásne vidno, že všetky tie 4 a ďalšie 4 prsty zakryjú v podstate 2/3 tej ryby a vyzerá to fakt, že zle. Takže takto určite nie a hlavne nie ľudia postojačky. Nie, v žiadnom prípade postojačky a tá ryba, keď vám padne, tak proste sa s ňou môžete úplne že rozlúčiť. Je to fakt, že asi najhorší spôsob, aký sa dá, či už vám prsty vidno alebo nevidno, je to jedno, ale postojačky proste nie. Takže ideálne čo najnižšie nad vaničkou, keď máte podložku, super, keď máte vaničku ešte lepšie, tá ryba vám odtiaľ nevyskočí, hej, videli ste, že tá ryba proste
má nejaký ten pud seba záchovy a chce sa dostať do tej vody. Čo najnižšie nad vaničkou je to ideálne, keď máte podložku, takisto čo najnižšie, hej. Tá vanička je ideálnejšia z toho dôvodu, že jednoducho tá ryba, keď vám aj začne sa trošku plašiť a jančiť, nevybehne vám do tej trávy, respektíve do toho piesku a prachu a blata, je to proste potom celé zle. Takže tá vanička je úplne ideálny spôsob, mať to všetko pripravené, mať pripravenú tú vaničku na takom mieste, akom sa chcete fotiť, aby potom tá ryba zbytočne netrpela na tom suchu a tak ďalej. A určite mať pripravenú vodu pri sebe. A samozrejme, aby to trvalo čo najkratší čas. Hej, keď to má človek pripravené, cvak, odfotí a ryba môže ísť späť do vody. Presne tak. Aby sme sa mohli s tom stretnúť aj na budúce. Dobre, takže ešte vám ukážeme úplne ideálnu situáciu, ako fotiť rybu, pokiaľ to všetky podmienky dovolujú. A je vonku minus 15. A ryba má 10+, tak je to pre ňu ešte ideálnejšie a nehrozí jej žiadne zranenie, maximálne vám vypadne a ujde. Presne tak, celý čas je vo vode, kľudne si ju viete položiť, ponoriť. Takže ideálny spôsob je. Nemusíte ho vôbec vysoko dvíhať. Stačí trošku nad vodu a raz, to... dva, tri, fajn. Ryba krásne spolupracuje. Tak. Keď vám padne, tak vám padne len a len tak, do vody, je krásne. podložke, neujde vám. Takže... Krásne vás chladí po prípade. Presne tak. Tak, a ryba môže ísť naspäť. Tak. Tak a tak upustí, tak. A je to. Tak ešte tu máme pre vás jeden taký tip na nočné fotenie. Ak fotíte mobilom, tak foťák, ktorý má stavaný blesk, jednoducho je za nás, alebo za mňa, môj názor je taký, že je nedostatočný a tá fotka nie je taká kvalitná, ako by mala byť. A preto taký jeden tip, ktorý používame aj my, je použiť také prídavné svetlo. Hej. Napríklad Marek má v ruke prídavné svetlo, ktoré je super v tom, že keď máte parťáka, ktorý vás vie odfotiť, tak jednoducho si jednou rukou drží to svetlo a druhou rukou vás pekne nasvieti a druhou rukou vás pekne odfotí. Hej. Alebo jednoduchý systém. Alebo proste nejaké položiť, takéto. Zavesiť. Hej. Prípadne niečo takéto, ako je obyčajný statív na nejaký foťák alebo mobil a proste takéto prídavné svetlo, ktoré fakt, že nestojí nejak veľa peňazí, ale tú fotku vám vie celkom dobre skvalitniť. Takže ja si myslím, že celkom fajn tip. Predstavíme vám nášho dvorného fotografa a kameramana Dominika. Ďakujem. Takže ak by som mohol vlastne pokračovať na základe chalanov, čo vraveli o tom svietení, ešte taký tip. Skúste možno, že používať neúplne bodové čelovky, ale skúste používať svetlo, ktoré je viacej rozptýlené, ktoré to prostredie, teda vás, rybu a aj to prostredie za vami nasvieti viacej priestorovo, aby vlastne nebola prepálená jedna časť. Čo sa týka nejakých nastavení potom foťáka,
tak odporúčam vám, ak nie ste úplne v tomto nejako zbehli, ak nemáte skúsenosti s tým fotografovaním, tak samozrejme fotiť na automatike. Tá automatika je momentálne už tak spravená, že jednoducho vám foťák za vás vypočíta tie najlepšie hodnoty vždy v rôznych podmienkach, tak aby to jednoducho bolo čo možno najlepšie a samozrejme potom odporúčam nejaký edit týchto fotiek. Čo sa týka potom nastavení, keď sa už do toho trošku rozumiete, tak samozrejme ISO držať čo možno najnižšie. Čo sa týka clony, tam odporúčam ísť do nejakej 3,5 až 4 clony, pretože vždycky, keď fotíme tú rybu, ryba je nejaký ten pol meter, nejakých pár centimetrov pred človekom, pred teda tým rybárom a tam potrebujeme docieliť to, aby aj tá ryba, aj ten človek bol ostrý. Takže vlastne preto clonu trošku dvíhať, nefotiť na najnižšej clone, ideálne teda na tej clone 3,5-4. A čo sa týka potom shutter speedu, alebo teda uzavierky, tak tam odporúčam uzavierku minimálne 1/200 sekundy. Presne kvôli tomu, že tá ryba je vždycky v pohybe, celé je to veľmi také dynamické, tak vlastne aby sme dokázali ten celý pohyb čo možno najlepšie zachytiť. Ako vidíte, vôbec sa nám tu nežije zle a týmto by sme sa chceli poďakovať našim kamarátom, fanúšikom, ktorí sa o nás takto kráľovsky postarali. Takže veľmi pekne vám ďakujeme. Aj na budúce. Kedykoľvek. Takže ďakujeme vám, priatelia, že ste s nami, že nás sledujete a podporujete. Ak sa vám páčia takéto obsahové videá a chceli by ste viac, kľudne nám napíšte do komentárov ako tému, budeme sa tomu venovať. A ešte raz díky a čaute. Ahojte.